Dobrý deň, počúvate podcast profilektor.sk. Moje meno je Marianko a v dnešnom dieli podcastu vás budem sprevádzať témou ako sa pripraviť na maturitu z angličtiny písomnú časť. Všetky informácie nájdete na www.profilektor.sk. Teraz ideme k téme. Jedna z častí, ktoré sa budú preskúšavať počas písomnej skúšky na maturite z angličtiny je napríklad počúvanie s porozumením. Počúvanie s porozumením sa dá nacvičiť jedine počúvaním. Ak nerozumiete priamo hovorenému slovu nahrávke, zožente si textový prepis nahrávky a čítajte ho a zároveň počúvajte nahrávku. Napríklad najprv si text prečítajte a vypíšte z neho slová, ktoré nepoznáte. Nové slová sa vždy učte nielen samostatne, ale aj v kontexte nejakej vety. Lepšie sa vám zafixuje. Vždy s novým slovom si overte jeho výslovnosť. Tá je totiž v angličtine nepravidelná. Prečítajte si text znova. Púšťajte si nahrávku a sledujte text očami aj niekoľkokrát po sebe. Vypočujte si nahrávku bez čítania textu a do textu sa pozrite len, keď si nebudete istí. Ďalšia dôležitá zručnosť, ktorá sa preveruje počas písomnej maturity z angličtiny, je čítanie s porozumením a slovná zásoba. Čítanie s porozumením si podobne zlepšíte čítaním. Čítajte nahlas, aby ste si precvičovali výslovnosť a zároveň sa ľahšie sústredili na text a jeho obsah. Všímajte si nielen slová, ale aj celé vety. V angličtine jedno slovo môže mať v rôznych kontextoch, vetách rôzny význam. Príklad: I am fine, mám sa dobre. Ďalší príklad: I was fined by the police. Polícia mi dala pokutu. Zo svojej lektorskej a doučovateľskej praxe viem, že slabá slovná zásoba je kameňom úrazu mnohých žiakov a na maturite sa im to vie vypomstiť. Čítať treba. Nemusíte čítať iba beletriu. Ak vás bavia autá, čítajte o autách, ale čítajte. Ak sa napríklad vyznáte v počítačoch, začnite čítať články o počítačoch v angličtine. A rozširujte si tak slovnú zásobu v oblasti, ktorá vás zaujíma. Písanie je samozrejme, keďže ide o písomnú skúšku, veľmi dôležité. Písanie si tiež zlepšíte tým, že budete písať. Nemusíte písať hneď romány alebo knihy, stačí, ak aspoň raz týždenne napíšete esej na nejakú tému. Esej je obľúbený slohový žáner na školách v anglofónnych krajinách. Učí totiž žiaka obhajovať svoj názor a kriticky myslieť. Eseji sa určite budeme venovať aj v samostatnom článku na tomto blogu, respektíve podcaste. Písanie sa dá zlepšovať a precvičovať aj dopisovaním, mailovaním s niekým, kto vie po anglicky lepšie ako vy, aby vás mohol opravovať tam, kde robíte chyby. Pomohol vám tento podcast? Nenechajte si to pre seba, dajte o tom vedieť ostatným. Ak máte otázky, píšte ich do komentárov alebo ma kontaktujte cez moju webovú stránku profilektor.sk. Moje meno je Marianko a mám už 18 rokov skúsenosti s doučovaním študentov a s prípravou na maturitu z angličtiny. Ak potrebujete pomôcť, kontaktujte ma www.profilektor.sk. Ďakujem za vašu pozornosť a prajem veľa úspechov nielen pri maturitných skúškach.